Koncom septembra sa v Madride uskutoční súťaž Ardent Classic Europe, súťaž určená pre amatérskych kulturistov a samozrejme aj pre profesionálov. Zo Slovenska tam bude súťažiť pomerne rozsiahlý počet súťažiacich. Jedným zo súťažiacich bude aj Roman Jandura, ktorého mám aktuálne na telefóne. Roman, ahoj. Ahoj, ahoj, Igor. My sme za tebou boli s našou kamerou v pondelok, točili sme nejaké fragmenty z tréningu, ty si trénoval spoločne s Filipom Gožákom. Filipom. Tak, otázka, vy ste sparingovia, alebo to bola náhoda, že ste cvičili spolu? To bola náhoda, keďže máme trošku odlišné momentálne životy, že on pôsobí v Hrádku, ja zrejme študujem teraz v Bratislave a momentálne teraz prázdninujem, tak sa stretávame trošku častejšie ako cez rok. Ty si na kulturistickej scéne už pomerne dlho, ja tu mám poznačené, že prvú súťaž si absolvoval ešte v roku 2006. Boli to majstrovstvá Slovenska v kulturistike dorastencov. Ty si súťažil striedavo v kulturistike hmotnostnej, kulturistike klasickej. Áno. Čo tu mám? Mám tu poznačené, že vyhral si majstrovstvá Slovenska dorastencov, dokonca mám to poznačené, že juniorov si vyhral, takisto v kategórii nad 80 kg. No, po väčšine som súťažil ako vo váhovke, to sa ešte dalo. Za dorastencov juniorov, na vzhľadom na moju výšku, ale momentálne už to nemá moc veľký zmysel zatiaľ ísť do váhovky niekde. Tak od roku 2010 už je to len klasická kulturistika. V roku 2010 mám tu poznačené, že vyhral si Dubnicu, čiže to boli juniori, klasická kulturistika. Áno. V roku 2013 Tatranský pohár, druhé miesto, to už boli muži. A teraz v roku 2014 opäť druhé miesto na Mozulani Classic. Kde ťa vlastne porazil Andrej Hlinka, tak? Áno, porazil ma Andrej Hlinka. Ja som ťa nevidel na súťažnom pódiu, ale počul som, že si bol lepšie pripravený, len proporčne ťa ten Andrej porazil. Je to pravda? No, môže byť, ako si počul. Uh-huh. Formu som spravil, myslím, že najlepšiu zatiaľ, ako som mal na súťaži. Takže bol som s tým spokojný a už som len chcel si zasúťažiť, takže dal som do toho maximum a výsledok bol pekný, takže sa na to tešilo. No určite, však to boli majstrovstvá Slovenska mužov, druhé miesto na majstrovstvá Slovenska mužov, v akejkoľvek kategórii to je skvelý výsledok. S čím chceš prekvapiť súperov na Arnold Classic? Prezrať. No, chcem hlavne dať do toho všetko, aby tá forma bola minimálne taká, ako bola na Mozoláni. A myslím, že by mala byť ešte niečo lepšia. Keďže, no, ako tak sa už poznám a myslím, že to mám trošku o niečo skôr rozbehnuté ako pred Mozoláni Classic. Chváli ťa aj Filip, ja som sa ho pýtal, že nech ťa zhodnotí kvôli tomu, že ja neviem, ako vyzeráš 2, 3, 4, 5 týždňov pred súťažou. To by som ťa vlastne musel poznať dlhšie a detailnejšie, ale on hovoril, že ešte si tak pred, v takom období pred súťažou ešte si nikdy tak nevyzeral. Áno, počul som teraz rozhovor už. No, som rád, že Filip to tiež tak zhodnotil a som mi utvrdil moje myšlienky teda do budúcna, čo týka diety a hlavne teraz toto posledné obdobie bude také najdôležitejšie vydržať psychicky a fyzicky to zvládam v pohode, len tá hlava musí byť čistá a pripravená na to, čo bude. Ja zaklopem, aby sa to naplnilo, to znamená, aby si to zvládol. Poďme hovoriť o tebe, ako si sa dostal ku kulturistike prezrať. Ja som sa dostal ku kulturistike, som cvičil ako každý chalan, alebo skoro väčšina chalanov, že skúša aj tú poslovňu. A predtým som robil šport, bežecké lyžovanie dlho, nejakých 7 rokov celú základnú školu vlastne. Od strednej som začal cvičiť najprv na internáte. A to bola taká dosť nešťastná posilovňa, že tam skôr sme si ublížili, ako zacvičili. A potom som vlastne hľadal nejaký klub, ktorý by mi umožnil pretekať a zakotvil som pri pánu Hečkovi tiež. Ako aj Filip a Janko Moravčík a to boli vlastne moje začiatky pri týchto dvoch aj terajších kamarátov mojich. Čo sa týka Ľuba Hečka, tak ja registrujem, že tí juniori a dorastenci v podstate skôr alebo neskôr skončia Ľuba Hečka, potom sa posúvajú ďalej. Kto ťa aktuálne pripravuje, trénuje? Aktuálne sa pripravujem sám a akurát, keď mám nejaké také, keď potrebujem, že by ma videl niekto, kto to vyzná, tak idem, ako som spomínal, už za Filipom alebo za Jankom Moravčíkom a s nimi to všetko preveriem a utvrdzujem svoje myšlienky do budúcna, čo dietetik a tréningov a podobných vecí. Akí sú oni ako kritici? Veľmi kritický, málo kritický, zhodnúť ich? No, keďže sú kamaráti, a to aj si cením, takže sú kritickí a keďže mi chcú pomôcť, tak je to dobré, že mi povedia pravdu a kamarátstvo v tomto športe nezáleží na tom, že si budeme hovoriť, že sme dobrí, aj super, super a vyzerá to zle, ale
proste kritika na prvom mieste a vtedy to ide, no. Vtedy ten človek vie, že má pridať a nešetrí sa. Súhlas. Súhlas, ja sa niekedy smejem, keď čítam komentáre. To dáš, bracho. To sa jednoducho napíše. Ale za... No to všetci dajú, keď tu. cez komentár. Tak. Čo si zmenil aktuálne v príprave, v porovnaní s prípravou, ktorú sa absolvoval na Mozolani Classic 4? No príprava hlavne bola, podľa mňa mi pomohlo to v tom, že som sa moc neviedol, ako som zvykol. A tie svaly boli také kvalitnejšie, tvrdšie a hlavne mal som už možnosť si vytvoriť viacej času pre tú súťažou. Čiže som sa mohol 100% pripravovať na súťaž, na Mozolani Classic a využil som 100% prospech seba, tak to aj vyzeralo, celkom to vyšlo, si myslím. Z akou hmotnosťou si začal dietu? Momentálne, alebo pred Mozolani Classic? Vieš čo, po Mozolani Classic, ako si sa vyžral a potom, ak si začal dietovať, to by ma zaujímalo. No tak momentálne, keď som začínal teraz dietovať, tak som mal nejakých 105 kg a teraz mám okolo nejakých 90, pod 98 na lačno. Pred Mozolani Classic tá hmotnosť bola aká? Niečo podobné to bolo, niečo podobné ako teraz. Myslím, že trošku viac, o kilko, o dve. A kilo dva hore dole, to nie je veľa. Čo sa týka tvojej výšky, ako to vyzerá s výškou? Ja je 1,85 m. 1,85 m, to znamená, že ty môžeš mať na súťaži niečo okolo 90 kg. Áno, 93 plus 8 kg to je, takže plus 93 kg to vychádza. Namerali ma napríklad na Mozolani 1,86 m, takže až 94 to vychádza, ale moje výška je určite 1,85 m, myslím, skôr, lebo je to vysoké 1,86 m na mňa. To znamená, že vlastne Arnold Classic je tvojou prvou medzinárodnou súťažou. Ja tu nevidím nikde zmienku, že by si súťažil napríklad v Rakúsku alebo niekde v Čechách, tak? Tak to nie, ale bol som na Letrsa sveta posledný rok, vtedy to ešte bolo v juniori do 21 rokov, takže som to chcel využiť. Tak som bol v Turecku. Neviem, vidím, v Antalii, mám to tu poznačené. No len to tie preteky mi nejak nesadli vôbec. Mám tu 8. miesto poznačené, rok 2010 správne. Tak mám nejaký pretek aj za sebou takýto. Ambície na Madrid. Moje ambície záleží len na tom, aby tá forma bola proste 100% a uvidím, ako tam proste pri tých pretekároch budú vyzerať. Myslím, že tak škaredé svaly nemám a hlavná je tá forma. U klasikov určite, lebo teraz moderný trend je byť maximálne tvrdý a bez toho tam neuplatia nič. Vieš čo, súhlasím. Trend je taký, že na tých súťažiach medzinárodných, nie na majstrovstvách sveta, ale na majstrovstvách Európy, vyhrávajú chlapci, ktorí sú extrémne tvrdí. Spomeniem Taliana, ktorý vyhral absolútku, myslím, že dvakrát po sebe v Kolumbuse. Proste naprúškovaný, hustý, no, tvrdý. No to bol najbrutálnejší. Tak, aj keď pravdou vie, že on nejaký estet nie je, tak uvidíme, aký trend uprednostia rozhodcovia na Arnold Classic v Madride. Čo sa týka tvojej budúcnosti, zrejme plánuješ súťažiť aj ďalej, tak? Áno, plánujem určite. Nastúpiš aj na jar do nominačnej súťaže, ktorá rozhodne o tom, že kto by mohol súťažiť na majstrovstvách Európy, alebo povedzme na jeseň budeš bojovať o miestenku v reprezentácii na majstrovstvá sveta? No, na majstrovstvá sveta teraz určite nebudem bojovať na miestenku, keďže mám túto súťaž Arnold Classic. A nejak nerozmýšľam až tak dopredu, že či pôjdem na jar teda na tú súťaž, alebo nie. Uvidím hlavne teraz. Chcem sa sústrediť hlavne na túto súťaž, na Arnold, a potom uvidíme všetko, ako sa odzrkadlí. A tak chuť súťažiť mám, bol som dosť oddychnutý, 3 roky som vlastne súťažil tiež od toho 2010. a teraz mám chuť si zasúťažiť, tak si myslím, že by nebol problém ísť aj na jar. Jasne, no uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, iba pripomeniem. Na telefónnej linke som mal Romana Janduru, slovenského reprezentanta, ktorý nás bude reprezentovať na prestížnej súťaži Arnold Classic Europe v Madride. Súťaž sa koná od 25. septembra do nejakého 29., keď si dobre spomínam. Áno. My sa vidíme toho 25. na vážení a meraní, budeme ťa pozorne sledovať, budeme ťa mapovať. Ak ti máme naložiť, tak ti naložíme, ak ťa máme pochváliť, ťa pochválime. Ja verím, že všetko bude dobré a ty budeš spokojný s výsledkom. Prajem všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne a ja prajem všetko dobré.